Pozrime sa bližšie, ako nám slúžia potravinárske technológie. Technológia, ako je blesková pasterizácia, predĺžuje trvanlivosť potravín, pričom ich chráni pred zdraviu škodlivými baktériami. Potravinárska technológia nám umožní vymeniť vzduch v obale potraviny, čím sa zachová jej prirodzená chuť, farba a konzistencia. Pridané antioxidanty udržiavajú potraviny v čerstvom stave čo najdlhšiu možnú dobu, pričom zabraňujú ich rýchlemu kazeniu a zachovávajú ich najlepšiu kvalitu. V našich domácnostiach môžeme využívať výhody moderných ekologických chladničiek, ktoré nielenže udržiavajú naše potraviny čerstvé, ale spotrebujú pritom aj oveľa menej energie. Stručne povedané, potravinárske technológie nám umožnia zabrániť tomuto a chrániť nás pred týmto. Potravinárske technológie v Európe spĺňajú najprísnejšie kontrolné normy, aby sme mali bezpečné, čerstvé a chutné potraviny a tým aj silné hospodárstvo. Potravinárske technológie určené pre čo najkvalitnejšie potraviny.